Čaute ľudia, vítam vás Minionka.sk a dneska sme tu nového videa. Som tu Zolín. Čau. No, takže je to na serveri SGčka, ktorý by som mohol dať do prdele. Je to na serveri SGčka. Vy to budete mať v popise. No a to už asi každý viete. Je to tu mapa Pokémon a máme tohto červeňáska. Ja idem zastávať postel. Jo, ja Nemáš? pôjdem asi do stredu potom. Nemáš jedno železo? Nepotrebujem, už nepotrebujem. A pôjdeme hneď do stredu. No ale ja by som to, no tak poďme hneď do stredu, vieš, ale oni potom možno ku nám prídu a rozbijú nám postiel. My už sme v strede. Že som sa... To je buzer. Kto je pozerám? Nikto. Všetci. Justin Bieber. Justinko je buzera. Je to aj pravda, nie? Justinko je buzerátny. To by bolo veľmi zlé, že Ja jo? všetkých sa ostane vypnú, do stredu. Idem. We are the champions. We are the champions. Au, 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 au. Pretože cigán nakysuje. Mám taký pocit, že idú, ale nevadí. Ty tam odkopala. Cigáni. Modrý cigáni. Uděláme to hezky česky. Robíme to. Aha, ten cigán sa stáva úplne hore, aby sme ho nemohli zabiť, takže potrebujeme luk. Ja budeme za chvíľku. Jak mi to prebuglo. Kurňa. Aha, tak zelení sú tu, hej? To čo je? A oni sú na úlope. Kde sú? No, oni sú v strede, ja som utekol. Aha. Ja tu niečím sklo. Musím ťa radiť, kamarát. A nič nehovorím. Musíš zbadať? Už jak vyvádol. Jo, zabol som ju. A ďalší nejaký cigán bugnutý. To je hacker, Kilaura. Počkaj, nechaj mi ešte dva. Na čo? Na Lucky Block. Nie, A? na checkpoint. Asi... Musel som skryť chat, lebo tam nadávali. A to je také veci. Hej, kde si bol? Ja potrebovať 2 železo. Tam tu máš, a tu máš. Ale to z toho sa nedá vyrobiť železo. Tuto. Máš ten meč? Áno. Ten bojtový. Tento sa nedá urobiť železo. Môžu ti hodiť jednotlivý checkpoint, keď chceš. Áno. No, ideme do stredu. Oni nás odkopám, kde sú buseráci. Ja zabrať bloky, lebo nedojdu. Už nemám bloky. Okej, ja mám tak. Ja poď. Počkaj. Musíš byť trpezlivý. Tak, no. No a Počkaj. teraz budú videá veľmi často, lebo mám nový program na natáčanie. Je veľmi dobrý. A je veľmi Kvalitný nemecký. on je kvalitný od Jolandy. On je nemecká kvalita. Itália, dobre. Do stredu. Tak som za tebou. Pozor! Zabiť ho. Cigana. Jeden môj kill. Kill. Kde je? Cigania zabiť. Cigania. Hej, čo sa tu? Au. Zabudlo mi to. Ja potrebujem ešte jeden blok. No tak tu máš.
Dali. Ja potrebujem tiež ešte 4. Ja potrebujem ešte 4. Len dneska, prosím ťa. Dobre. A tak. Jo. Aj na tie menšie lagy, ale neviem, či to vôbec. Idem už tam, už idem tam. Ja mám menšie lagy, ale v OBS-ku, keď natáčam, sa mi zdá, že to nebude vidieť. Poď do streduša. Počkej, však si idem urobiť luk. Takto. Tak poď, help. Idem. Help me, please. Utekám. Ja s niečom. Trhaj. Trhaj. Idem. Ja. Dík. Máš výslužku, ty golby. Ne, čo sa tu? Ne, nako. Mňa zabil. Aha, tak to si nemal, kamarát. Teraz dostaneš do kalhotek. On má kilávru, on má naozaj ká. Si, čo? No, ja som mal plné hápka. Ja som ho asi tak 3-krát buchol a už... Ešte raz som to Peter buzeral. Čo si myslíš, že ja to nepreskočím? Dori ti tam. Nevieš raz, keď mám taký. Toto bude špeciál za chytadla odberateľov krásny. Myslíš, že to neskočím? Tak nie. Ináč, my to začneme teraz ráno, jeden polter presne hodinu. 9:24. Vôbec sa mi nechce ako natáčať. Niečo musíme. Niečo musíme vydržať. Start the button. Tak toto je tvoje. Ja som tam dostala pár búchov, ja som mŕtvý. Oni tam majú modrý malú. A teraz také. A, kurva. Čiže kto tu nadával potom? Nie, to bolo len tak ticho. To len tak, jak keby omylom. Hej, ideme do stredu. Ok, ja už som vybavený. Čakaj, ja som to zavím veci, ktoré už môžem vyberať. Poď. Poď, ne, nemám. Poď. Ježiš, a ja. Ako? Aha, gold! Sigan. Môj. Ja potreba jeden gold a vás. Potrebuješ ty bol. Ja potreba veľa golda. Dá do riť. Áno. Mám 5 gól. Poď do stredu. Keď máš 5 gold, tak si kúp luk alebo meč. Pôjdem potom. Chcem mať 9 gól. Ja 10. som... Chcem mať 10 gól. Hej, mne daj 4 a ty si urob meč, nie? Však nedaj, ja si urobím oné. Luk. Kým zás? Ježišmaria, už vidím Vicky. Doj Vicky, Vikina. Ty Piko, sem poď. To som skoro nebol. Ona sebla. Si meč. Si mŕtvý? Nie. No, tak sa cíti. Môj život... niekto tu jaduje veci. Môj život je závisíte. Veď Ešte keď ma zabije. Veď preto ja mám ľahko. Ovca ide. Jaká to sa ovca. Že... Gabil. Nech aj je. Som mŕtvý. Ide za mnou, prečo? Pekne. Nechaj ma, ja mám malú hatu. Vybuchla si? Nevybuchla. Ja mít pro tebe věc. Tu máš.
Tu máš. Tu máš. Tak, poď. Hashtag mačko. Takže, čo k videu povedať? Neviem. Tam do stredy, ja chcem spôsob aj robiť. Fail 1. Ja som spravil fail 1, 2, 3. Nemôžem, ja som zdechol. Ja som išiel po ceste a chodil som problém. Tu kabel. Tak, kúpim si aj toto. Všetko berem. Tak, toto. Do. Jeden typek má legendary sword. Ja mám vypnutý chat. Počkaj, ja si ho radšej zapnem. Už sa dúfam nemám. Hej? Ono stredu. Idem. Nemôžem. Jo, už je tu jeden tam. Idem. Jeden yellow padol jako ne. Všimol som. Hovno! Veľké, tučné hovno! A tak to sa nedá, keď Daj ti tam, obnovej máš do prdele! Tučnej! Vygule. Piggy. A piggy, woo, oh yeah. A woo, oh yeah. Malaka. Neviem spievať, radšej nespievam. Ústy. Sme v strede. Boha. Jo, sú dobre zabezpečil, práve idú na kilby, ale zle som to zabezpečil. Ja to vezem do autority. Už natáčame 13 minút, sa teším. Nejde sa batým na to. Na mojom starom programe už by to bolo vidieť. Hej, po tú stredu Nemôžem. Toto sa mi hodilo. Ideš? Nemôžem. Nie som vôbec vybavený, ale vôbec. Ja som tam úplne shiftujem. Aha. Tak. Ryba. Tak, kúpim bloky, idem. Toto hodím niekam do prdelky. A ešte toto vyhodím do prdelky. Lietajúce bronzy. Hej, po tú stredu, ne, Matilda. Matilda. Ideš za mnou? Braj! Tachne! Dobre, rachla. Ja. Zaznať nejaký... What? Čo ide? Ja sa na to môžem vysrať!
Ja sa na to môžem vysrať. Celý sprostý, ja to môžem oné. Bože. Jaj, to kvôli tebe, Denny. Že si ma chcel volať, keby si ma tam nevolal, by sa nič nestalo. Lebo si prdala celý výkop. Aha, čo spojedle robil? No šta som ti to vyhodila, Nie, ja som si, teraz som ho dostal z oného. Z Lucky Blocku. A som reči po help. Tam. Hovorím ti help, ty nič. Ale veď ja nemám ani vec. Si prispela kengura úplne. To je tak svadlo jedna. Aha, tak myslím. Ale nie, fakt je svadlo jedna, môže ti tak hodiť. No však by ja mám sport level 2. No a ešte. Ale ja som ti to proste. Ty si len tak prebehol. Ej, ja som Jolanda. Jolanda. A idem. A teraz mi to dúfam, že neprebudne. Sú tam blue. Nie, ti tam ide na tom, lebo si kúpim ešte nejaký. Ja idem úplne hore pri to sklo. Ja tu na nich letíme, ja to je FBI nejaká. No ne, FBI 1, 2, 3, 4. Už je tam len jeden. Ja idem tam. Sa bojím, že toho jedného nejde. Jo, už odišiel. Au! FBI námorný vyšetrovací úrad. Vidím, jak ty skapíňaš úplne. Mohli by sme im akože dať preč cestu. Už som sa bál, že zás som padol. Skoro. Milanko padačko. Môže sa všetko stať, čo vieš? No, viem, jak sa bude volať toto videjko. Fails 1, 2, 3. Hej, ideš do stredu, prosím, tam ho. Musím si ísť. Nemôžem, ja si musím urobiť lúk a šíp a veľké veci. A všetko. Áno. Poď, mám pre teba elixír zdravia, utekám. Nič. Mám pre teba elixír zdravia. To je pekné, ja som mŕtvý. Ja som pochorný. Škoda. Svet je krutý. Nie, je tu. Mne ostalo jedno hápko. Aj nie, je tu ďalší. Na vietu. Nie, ja nemám ani čím. Ja mám kútel v ruku. Myslíš, že ja nie? Na brity. Hej, choď preč, ja mám preč. To sa mi popalo. Ja tam budem. Aj mňa. OK, tak toto... Video nevydám, lebo je nevidieť. No, ale není. No dobre. Je dobré, no vydáme to. Cigáňa, Jolanda úplne. Áno, Jolanda is here. Takže čaute a